Pred viac ako storočím v dňoch, keď svet žiaril novými možnosťami a myšlienky sa prelínali so záhadami technológie, sa narodil on. Muž menom Edwin Barnes, v ktorom splanul krehký plameň a plamienok z neho preniesol do života každého z nás. Tento muž nebol žiadnym géniom, ba ani vynálezcom. Dokonca sa v ňom neprejavovala žiadna výnimočnosť, no jeho túžba mala moc premieňať svet. Hovoríme o tej istej túžbe, ktorá ženie v predaj vás, môže to pôsobiť šialene, no len túžba nestačí. Na prekonanie nástrah, ktoré nám život vkláda do cesty, je potrebné mať pevné odhodlanie a ochotne podstúpiť riziko na ceste za svojím cieľom. Tak sa nechajme uniesť predstavou a možnosťou, akú vtedy mal. Barnes si vybral z možností takto. Ukončil zamestnanie a nákladný vlak, na ktorý naskočil, bol poháňaný nielen parou, ale najmä odhodlaním. A tak ráno vystúpil v New Jersey a jeho kroky smerovali do Menlo Parku. Jeho srdce búšilo ako divé, keď stál pred bránou do slávneho laboratória Thomasa Edisona, kde sa nápady stávajú realitou. Edison si vypočul príbeh a pomyslel si, že ak človek zanechá všetko len aby dosiahol to, čo si zaumienil, môže to zvládnuť a preto mu dal šancu. Avšak nezabudnime, že príbeh neskončil prvým stretnutím. Práca, ktorú Barnes dostal, bola vzdialená od významných vynálezov. Pripadal si ako bezvýznamný tieň génia. Nohy by sa zlomili, ale on nie. Vytrvalo ostal na ceste, ktorá vyzerala, že nikam nevedie. Pretože úspech sa často maskuje za dočasnou prehrou. Je to ako hľadanie skrytých dverí v temnote, ktoré môžu viesť do svetla. Šanca prišla, keď sa odhodlanosť stretla s príležitosťou. Edison v tom čase dokončil svoj vynález diktafón. Práve Barnes v ňom videl obrovský potenciál meniť komunikáciu. Edison však usporiadal schôdzku s predajcami, ktorí ho mali predať, no nevedeli si predstaviť možnosti, ktoré tento prístroj ponúkal. Dospeli teda k záveru, že nemá žiadnu hodnotu a zamerali sa na iný prístroj. Barnes sa rozhodol prebrať osud do vlastných rúk a predať tento vynález svetu. Edison nemal čo stratiť, tak sa rozhodol dať mu šancu. Úspešný predaj diktafónu započal prekvítajúce sa 30-ročné partnerstvo s Edisonom. Vzájomné výhodné partnerstvo založené na spolupráci velikánov vtedajšej doby. Pýtaš sa, ako sa Barnesovi podarilo prekonať prekážky? Nebol to magický vzorec, ale cenné lekcie života, ktoré nás majú naučiť vytrvať. Jeho príbeh nám pripomína, že v každom z nás je génius, ktorý len čaká, aby bol oslobodený.